mesto remeselníkov. Dokonca v určitom období bolo tu v rámci Slovenska najväčšie percentuálne zloženie remeselníkov. Je to možno neuveriteľné, ale už v 15. storočí sme mali vyše 30 druhov remesiel, v 18. vyše 100 druhov remesiel, ale teraz povieme o jednom, ktoré vlastne bolo stále. Farbiari. Čo robili farbiari? Veľmi jednoduchú vec. Malovali plátno. Samozrejme neručne, ale plátno dávali do obrovských ako kadí a tam už bola tá farba, potom ju vyťahovali, razili akoby pečatidlami, takými drevenými formami, rozličné vzory. A zdalo sa, že sú v Kežmarku najbohatší, lebo boli z tých, ktorí platili najvyššie dane. Ale aj najmudrejší, pretože čo bolo ich povinnosťou? Učili sa u nejakého pána majstra ako učni a potom išli na povinnú vandrovku. Vandrovka mala trvať 3-4 roky, ale my sa stretávame napríklad s farbiarom Štencelom dokonca v dnešnom Francúzsku a po celej Európe chodil neuveriteľných 11 rokov. Samozrejme, všeličomu sa priučil, lebo považujem osobne Holandsko napríklad za európsku kolísku farbiarstva. A ísť do Holandska, tak tam ste sa všeličo pekne naučili. Títo farbiari boli typicky aj svojim oblečením. Vysoké klobúky, keď teda vandrovali, dlhé plášte a mali aj svoje pesničky, v ktorých opisovali svoje remeslo. Jedna v nemčine sa zachovala. Dodnes som sa pokúsila o jej preklad a v podstate o čo tam ide. Presne opisujú, ako sa farbí látka a na konci, že je to krásne remeslo, ktoré sa oplatí naučiť a ktoré má aj svoje určité finančné výhody. Osobne veľmi ľutujem, že tu v Kežmarku v 70. rokoch sa zbúrala posledná farbiarská dielňa v dome pána Jakšu. Mohlo sa to nechať pre múzeum, ale žiaľ, tieto roky remeslá nie, že vôbec neprijali, ale ešte aj ničili všetko, čo sa dalo. Kežmarskí farbiari mali jednu ohromnú výhodu. V Kežmarku žil lekárnik Pfeiffer. Ten sa zaoberal aj alchýmiou, aj normálnou chémiou a vynašiel modrú farbu indigo, akoby skutočne originálne indigo. Od neho si to samozrejme prebrali kežmarskí farbiari a hovorilo sa, že nedalo sa rozoznať od toho pravého. No ale čo sa stalo? Pán lekárnik Pfeiffer, ktorý bol inak aj medicínskym doktorom, svoje tajomstvo prezradil ešte jednému lekárnikovi, no ale čo z toho, keď umrel aj ten. A tajomstvo si bohužiaľ zobrali do hrobu. Museli platiť terrágium, to znamená pozemkovú daň, panovníkovi. V 17. storočí vyšlo viacej takých miestnych zákonníkov, samozrejme ešte aj predtým. Z toho kežmarského zákonníka spomenieme jednu pikošku ešte ohľadom svadby. Sprevádzať mladomanželov na ich lôžko. Keď sa dvaja mladí zobrali, vytvorila sa akási komisia a tak sa platili dane. Bolo ako vidieť, naši predkovia boli modrejší, alebo potom čo? Nemohli od nich kupovať všelijaké veci alebo dobytok, pretože na to boli kežmarčania. Príkazov a zákazov bolo dosť.